Aj v spravodajstve sa občas podarí niečo, čo na prvý pohľad vyzerá ako nepodarok. Ak sa však takéto dielka použijú v správnom čase na správnom mieste, výsledok je zaručený. Posúďte sami. Môžem ísť? Ako mám začať? Perfektne. Dobre. Darinka, jak mám začať? Ja vôbec neviem. As I want you to be, as a friend, as an old enemy. Silvia, pekný deň. Dobrý deň. Ivan Šimko a Robert Fico našli vo viacerých otázkach spoločnú reč. Podobné sú ich postoje v opatreniach na kontrolu moci, v boji proti korupcii a klientelizmu, či v otázke únosnosti reforiem. Smer napríklad teší, že rovnako ako oni, ani Slobodné fórum nedokáže podporiť spoplatnenie vysokoškolského štúdia. Myslíte si, že by nejakým riešením a nejakou styčnou plochou mohol byť? Ty si sprostý. Obaja premiéry Dzurinda aj Balkenende hovorili najmä o vynikajúcich vzťahoch oboch krajín. Holandsku. Počuj, nehyb sa tam za tou kamerou. Ty sa tam rehoceš, opičkuješ sa tam. Prvé organizované prehliadky dali kedysi podnet pre vznik mnohých škôl samby. Najlepšie tanečné skupiny medzi sebou súťažia aj o najkrajšie kostýmy. Každý by to mal zažiť, lebo kto to nezažil, tak ten neví, co je láska. Ďakujem veľmi pekne a vítajte do Novej Európy. Vítajte v Európe. Telefonuje Katarína Krajňáková. Podrobnosti prináša Katarína Krajňáková. Katarína? Polícia odhalila prípad korupcie na ministerstve obrany. A pak použil slovo, který mi kluci řekli, že znamená trest smrti, death penalty. Nemali by sme telefonovať cez tlačové konferencie, ja to nerobím. Slečna, to sa nepatrí. Sú veci, ktoré sa nepatria. Znamená, že ho máte menší? Mám ho určite menší, ako som ho očakával. Ja si nemyslím, že mám malý a ja som bol aj štátnym tajomníkom. Ako to vyzerá so situáciou poveternostnou na najbližšiu noc? Zmení sa niečo k lepšiemu? Nie poveternostnou, ale predpoveď poveternosťou. Ja by som vám tam o tlakovej níži hovorila, to myslím si asi nechce. Dobre. Bežím. S čím vlastne súvisí tento chladnejší možno front, tieto zrážky, ktoré boli v tomto období? Pardon, nie chladnejší front. Buď studený zvlnený front, alebo zrážky a nie chladnejší front. Z Hydrometeorologického ústavu pre teatry William Šuška. Chcel by som pozdraviť ešte mamu, brata a Gáborovú mamu. Milujem svoju prácu, musím stále premýšľať a stále pracovať. Našim nekonfliktným a prirodzeným vzťahom k národom na západ aj na východ od našich hraníc. Vy ste spomínali, vraj si pamätáte na to, ako prezident vracal alebo snažil sa vrátiť tento zákon? Vždycky som si myslel, že najväčšia blbosť na svete je sa milovať v posteli postojačky. Fajčenie je väčšia blbosť. Samozrejme, že si, to by som klamal, že samozrejme, že si vypijem na... Ja sa nehámbim proste za... som nie ani abstinent, ani impotent, ja som normálny Slovák, hej. Môžete povedať, ktoré sú také kľúčové body tejto výzvy? No predovšetkým doriešiť to, čo už malo byť dávno doriešené. Reforma dôchodkového systému je skutočne v pokročilom štádiu. No, naša debata ešte bude chvíľku trvať. Ja vám teraz ponúknem pohár vody, aby ste sa mohli napiť a položím ďalšiu otázku. V Lani sa zvýšila inflácia, s ňou aj ceny dokonca niekoľkokrát. Bolo to nutné, toto zvyšovanie inflácie? Takže je to naozaj. Ešte taká zaujímavosť, kde viete o tom, že má dnes vlastne možno váš predchodca v každom prípade super z prvého kola meniny? Keď sme vedeli, že to bude chlapček, tak mi dali Richard.
Dobrý deň z Ostravy, ďakujem pekne za slovo. O 4 hodiny nastúpia naši chlapci na posledné 8-finálové stretnutie so Švédskom. Čo sa týka organizácie, že nebolo to úplne zvládne. Vidíte, že tá atmosféra je skutočne pohodová. Takže máme tu live vstup dánskych fanúšikov. Ďakujem pekne. Aby som dokončil myšlienku, budem vedieť presný program, kedy majú jaké tréningy a samozrejme my to budeme všetko mapovať. Kriste. Informácie zo stretnutia má už pripravené Eva Mihočková. No viem, ale ja som sa hovoril, nevajte sa to. A keď nie, tak poďme aj... Takže s Evou Mihočkovou sa spojíme v nasledujúcich minútach. No a teraz sa vraciame k avizovanému telefonátu s Evou Mihočkovou. Veľká Británia víta všetkých šikovných a vzdelaných Slovákov, ktorí hovoria po anglicky a sú schopní zastávať aj kvalifikovanú prácu. Českí filmoví tvorcovia pripravujú až 48 filmových titulov, mnohé z nich by sa mali dostať i do slovenských kín. Bude medzi nimi i čierna komédia Choking Hazard, v ktorom si hlavnú úlohu zahrá herec, režisér, scenárista, moderátor a zakladateľ divadla Vizita Jaroslav Dušek, ktorého už vítam v štúdiu Teatry. Dobrý deň. Dobrý deň, dobrý deň. Pán Dušek, kedy ste o sebe povedali, že vo vašom živote hrá vlastne dominantnú úlohu divadlo a že film je iba také spestrenie. Prečo sa však vaše meno častejšie spája práve s filmom? Prečo? Prečo? Pretože samozřejmě vždycky ten film má mnohem větší kampaň. Vy ste typom človeka, ktorého nie je možné zaškatulkovať, dokážete rovnako... Promiňte? Chcete mě... Nie, tak ako si to mysleli. Zaškatulkovať to znamená, že dať do nejakej určitej skupiny. A to nejde. A to nejde, pretože vy rovnako dobre stvárňujete aj role v komédiách, aj vo vážnych filmoch. Spomeniem napríklad Pelíšky, Musíme si pomáhať, Želaj. Dokončite, spomeňte pekne, spomeňte. V najnovšom filme však práve to sa bude jednať o čiernu komédiu. No, o komédii. To je tuším režisér, čo tam prebehol však. Ano, to byl pan režisér, který proběhl za námi, asi se také chtěl prosadit do vysílání. Chcel se zviditeľniť. Pan Marek Dobeš, režisér. Tak v tu chvíli, podívejte se, teďka tady máme, jakmile vás vyzne zombie, tak v tu chvíli vy se stáváte zombím. Po nějaké, ne v tu chvíli, po nějaké době. Ano. Můžu vás teďka už kousnout, nebo pořád je to ještě? My jsme stále v priamom prenose, takže kousat se nemůžeme. Pořád je to přímý přenos. Aha, dobře, tak já to budu sedět a nebudu nic dělat. Tak ja ešte divákom chcem len povedať, že si môžu pozrieť ešte zo pár ukážok z tohto filmu. A medzi tým vás môžu pohrývať? Nie, my sa nebudeme kúsať. Príjemné poludnie, sledujete správy na Teatri. Bielý dom vyhlásil, že prezidentské voľby vyhral George Bush. Informovala o tom tlačová agentúra Slovenskej republiky. Až kým sa teda z toho dobrého signálu nedozvedeli, že to majú okamžite zničiť, zrušiť a zlikvidovať, lebo to nie je príliš bezpečné. Takže to ešte. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, za obrázky, ktoré ste priniesli. A ja ďakujem. Za návštevu štúdiu. Dovidenia. Dovidenia. Sledujeme aj teatrojku, sledujeme dobre, to robíte dobre, ďakujem. Bum.